Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 9 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Takže čo to je? 30. 8 plus 7 je 15 krát 2. To sčíta tie dve čísla krát 2. 8 krát 2 je 16. Loučná nad desnou. Lucie Bíla. Hliník AL. Mojžiš. Popelka. CDE. Biela nemoc, Karol Čapek, Anjel Páne, 2005, Polsko, 5 rokov, rast 16 12 16 potom 20 32 12 16 32 67, 131. To je rozdiel 4, 64. Už to ide nejako dvojnásobok. 16, 32, 64. A 259, 131 je 128. Takže rozdiel by mal byť, aby to bol dvojnásobok 8. 19 minus 8 je 11. Tak tam bude pasovať. Norčina. Háčik vzadu. Vzadu alebo vpredu. Dáme 500 na 50. Vpredu. Háčik je vpredu. 9 krát 7. 7, 3, 8. Jedno číslo správne na špatnom mieste. 6 je raz. By musela byť špatná, raz správna, tak 6 tam nebude tiež. 7, 3, 8, 6 nebude. Takže dvojka je na konci. 0,42. Iné tu dvojkové nie je. Literatúra Seifert. Šumavé. Otava. Násobiť 12×6,72. Norsko Fjordy. Tým prvýkrát 2000 sa mi zdá, že to tak presne pekne vyšlo. František. 2, 4.
Beridium B. Mirandolina. Pasuje mi taký Martin. Najvyššia hora, Gerlachovský štít. Brněnský hrad Špilberg. Porto Rico Ečko. Draslík banány. Biela kocka, takže 4-6 vypadá. Dve modré sú iba v dvojke, že by. Dvojka. Žltá, zelená. Vyskúšame dvojku. My Fair Lady. Hebernová. Modrý Hebern. Rudolfo Majestat. Hulk. Dvakrát toľko bodov, 30. Takže čo dávame dokopy, to vypadá. Tak chceme, aby vypadla táto jedna bodka a pribudla a táto čera by vypadla. Takže toto bude, pribudne táto čiara, táto vypadne C-čko. Jazz z Ameriky. Mobil nie je Orava. Keď to dáme dokopy, rovnaké vypadá, treba to ešte otočiť dookola, to bude, a otočiť 5. Rybičky, akvárium 365. Twitter. Jules Verne. Temža. Kurt Cobain. 94 Slovensko, tie sa tretím kútku B, 94. Beringové more, tichý. Časť sviečky Knot. Instagram 2010 Aniel Pán na tuším 2015 Kurt Cobain 94 Instagram 2010 Permafrost, väčšine zmrznutá pôda, pých a predsudok. Tomáš Vatický, 12. veci, Lucie. 40 centov, no tu bude veľa otázok. 20.
1415. Argentini Messi. 15-16 Leicester. Žižka Strocnova. Wolfram 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Priamka. 1, 2, 3, 4, 5. Ros sa mi zdá, vymeníme. Jednota v rozmanitosti. Brazília. Žitkovská bojne. Nothing Hill Julia Roberts. Rovnaký nohy. Peťka vypadá. Kvet 3. Prsty. Toto zostáva 1, 4, 5. Šestka vypadá. Štvorka to je. Ararat Turecko. 8 uholník. Eiffelová väža 1000. 1889. 100 rokov potom. 1889. Dobre, ešte 3 otázky. 8 krát 6. 9, 8, 7, 6. 16. 24. 32. 40. 48. 174, 172. 2. Dynamit Nobel. A posledná. Nahamis. Dobre. Mám už vyše 9 eur. Môžem sa dať vyplatiť, keby som chcela. To je zatiaľ jediná moja reálna výhra na Rondogov. 50 bodov. Asi či 150. Seoul, Južná Korea. Štvorček bude 7. 7, 8, 9. Trojuholník bude 3. Elipsa bude 1. Keď to všetko vynásobím, mám 21. 7, 42, to je 49, 57. Na spodu to mám 37 plus 20 je 57. Srdiečko prázdne 4. 180. Jan Tříska. Taký 70 alebo 80 by som dal. 80. Rím. Grand Tour. Jeremy Clarkson. Hraničné opevnenie. Ideme na uši. Dčko nepasuje. Vlasy Ačko. Príliš veľké. Zostáva BCF. Vlasy nepasujú. Bef. Chvost nepasuje, zostáva F.
Medzera tam nie je, takže hej. Berry. Twist Dickens. Šerty nejsú žerty, Petr Nárožný. Dáme dokopy, bude tam trojuholník. Dve žlté, dve modré. Trojuholník, dve žlté, dve modré, peťka. Alach. Brazília. Opäť nápoved by sa hodilo a bude 3, celkom dobré. Dáme to dokopy, červená, tmavá, bledomodrá, tak, zelená. Toto. Tibet Dalaj Lama. Palermo Sicília. Korona. Rocky Stallone. Ľudek, Brno, Seifert, z 473 tam nie je, jedno správne, ale na špatnom, to je štvorka, tam to už jasné, 473. 473 končí to opäť na dvojku. Pozrieme si, ako máme možnosti. 682 alebo 862. Osmičko to nemôže byť, lebo špatné miesto 682. Prvý sviatok vianočný, Boží hod. 1, 2, 3, 4. Žltá farba Belgicko. Mergy Simpsonov a Jiži Labus. Egyptské pyramídy sú v údolí kráľov. Gize. Pyramída v Gize. Gize, Gize. Myslím, že na tej otázke som sa už raz pomýlil. Mozog cerebrum. Cerebrita. 1, 2, 3, 4, 3. Matrix, Keanu Reeves. Los. Neviem, či 4 alebo 5. Los. Sop. Dáme aj boa. Dáme aj osa. Zatiaľ mám 4. Had 5. Dáme 5. Hus 6. Vlastne neviem, či to miesto tej boji nebude tá hus. Dáme nápovedu. 5 alebo 7, 2, 4, 6.
Los, sop. Sup ne može biti. Ba. Boa. Los. Tam je sedjem. Peć. Takže ta boa sa neráta. Los, sop, osahat, hus. Tri životy. To je praveká otázka, stále neviem odpoveď. Pravoslávne kresťanstvo. Kytice Erben. Speciálne žiteľné a vernosť iné invalidy. Nadol. Jednotka fuč, dvojka fuč, štvorka fuč, 3, 5. Aké medzi nimi rozdiel? Jasné. Peťka. Krídla. No. Toto neviem, či dopadne dobre. Ideme najskôr na motýlov. 1. Nos. Farba 2. Motýl zelenáky. Zatiaľ 2. 3. Tri som našiel. 4. Takže 1. V tomto motýle 1. Motýle 1. Farba 2. Kameni 3. A kde je ten štvrtý rozdiel? Tupanky rovnaké, oblečenie rovnaké. Nájsť ten štvrtý rozdiel. Toto tu má rovnaké. Toto rovnaké. Toto rovnaké. Jazyk, ucho, vlasy, nos. No kde je ten štvrtý rozdiel? No tu chýba veľký malý kameň, ale to sa asi neberie za 2. Iba bodka. Tak, bodka. Už iba 2 životy. Takže bodka tam chýba. Švajčiarsky frank. Schengenský hranice. Sever. Nechoď okolo horúcej kaše. Bakalár. Majčko Jemen. 24. Adam a Eva. Dobre, možnosť získať 3 životy. Slovinsko. GT. Letná filmová škola, Uherské Hradište. Dobre.
3 životy späť. Hercule Poirot, Agatha Christie, Schiller, F-ko. Hraná rozprávka, Krkonoska. Alebo Krkonoska tam bola, neviem. Ermitáž, Petrohrad. Beh na lyžiach. Žltá, červená, modrá, žltá, červená, modrá, trojka. Binárny kód 1-0. 5, 10, 11, 12, 14, 19, sčítať a odčítať 10, 11, 11 minus 11 krát 2 je 22. Čerta kača, Jana Dvořák. Na Šumave nenájdeme černé, černovo, plešné, machovo. Černé, čertovo a plešné. Černé, čertovo a plešné. Nová Kaledónia, Noumea alebo Alfy. Noumea. Ešte 5. To by mali stačiť takto 3. Hitler. Na váhe zvážený. Čtyrikrát toľko bodov. Prvý Zemegulo, Magaleš. Esmeralda bola slepota. Blanik. Hana Zaňáková, Lucie Bíla. Písek. Google 98. Severný ľadový. Santiago de Compostela, Španielsko. Arktída. Amonit z kamenelí Mekíš. Lívia. Žip. Matúj klín. Prahe. Ozýva. 38 plus 10, 58 plus 6, 64, 69, 69, a má to byť 96, tak to by malo byť 27. Bečva. Spokojnosť.